Prajeme pekný deň všetkým fanúšikom hokejového klubu Dukla Ingema Michalovce. No a som veľmi rada, že môžem pri ďalšej časti z kabiny Líšok privítať nášho skvelého obrancu Maťa Vodáka. Maťo, vitaj. Zdravím. Ako sa máš? Výborne. Výborne, začneme. Hneď. Tvojou hokejovou kariérou, ty si rodák zo Spišskej Novej Vsi a tam si vlastne aj začínal. No áno, tak som asi začínal, keď som mal možno tak 3-4 roky. Tam som začal s hokejom a aj do prípravky som tam chodil a vlastne hral som tam až do dorastu a potom som odišiel preč do Fínska. 15 asi, tak plus minus. Ešte predtým si bol aj tuším v projekte, či ešte nie? V projekte, hej, vlastne to som nebudol aj na to. Ale hej, vlastne bol som v projekte ešte a po tom projekte vlastne som odišiel do Fínska. Ako si spomínaš na svoju kariéru vo Fínsku? No, tak v začiatku to nebolo jednoduché, lebo predsa nemol som taký ešte starý, alebo tak bol som mladý a bolo to pre mňa ťažké, ale keď som si zvykol, tak potom ani som veľmi ani nechcel chodiť domov, dá sa povedať, lebo bolo to fakt akože super. A našiel som si tam kamarátov a už som sa tam cítil ako doma a veľmi sa mi tam páčilo a bolo to dobrá skúsenosť. Odišiel si tam pomerne mladý, nemal si problém možno s jazykom, s angličtinou, no, alebo... To, tak, to sa musím poďakovať asi na našej základnej škole, že ma naučili dobrú angličtinu a ako nie úplne ten akože top angličtinu, ale tak vedel som tie základy a to mi stačilo na to, aby som sa vedel viac menej dorozumieť a potom sa už som sa vám v tom zlepšoval a bolo to lepšie a lepšie. Hral si tam dve ligy v podstate, Fínsku ligu a aj Mestis, keby si ich mohol porovnať. Tak viac menej ja som najviac odohral asi v tej juniorke tam, ale potom som neviem, asi možno 7-8 zapasov som mal v tom Mestise. A neviem, asi 4 zápasy v tej najvyššej lige a akože dá sa, tá fínska akože prvá liga je skôr by som povedal taká korčuliarská viac a menej o systéme a tá najvyššia liga je fakt akože tam sa to je, tam sa každý detail berie a tiež akože sa tam dosť korčuluje, ale hlavne ten systém oni dodržiavajú do bodky a sú v tom ako veľmi pedantní, čiže toto bolo také asi najväčší rozdiel medzi tými dvoma ligami. A ako sa ti tam podarilo dostať vlastne? Tak vlastne bol som na turnaji ešte ako keby o rok skôr, čo sme mali majstrovstva v 18. A potom turnaji prišla ponuka, že či nechcem ísť akože sa vyskúšať ako do juniorky do Tapary. A tak som to zobral, že idem a akože zapáčil som sa trénerom tam a chceli akože, že by som tam išiel hrať. A že so mnou akože podpíšu zmluvu a do juniorky a tak, čiže som viac menej neváhal a išiel som tam. Z Fínska si sa potom presunul do VHL-ky. No. Ako sa zrodil tento prestup? Tak tam to bolo, že som mal viac menej akože na hrane, že či môžu ma draftovať, nemusia, čiže chcel som byť akože viac na očiach tam v tej Amerike, v Kanáde a s tým pádom sme sa akože aj s agentom dohodli, že by bol dobrý krok, keby som tam išiel a akože nerutujem to tiež, je to akože veľmi dobrá skúsenosť a viac menej ako naučil som sa tiež aj dobre anglické, ešte lepšie ako vo Fínsku, čiže to mi tiež dosť pomohlo. Ale akože tiež neľutujem to, ten prestup, ale asi by som, kebyže sa na to mám pozrieť spätne, tak asi by som ostal teraz vo Fínsku, keby sa na to pozerám naspäť. Prečo? Neviem, tak podľa mňa som mal väčšiu šancu hrať už mužov v tom veku a podľa mňa tomu mladému hráčovi dá viac ten mužský hokej a ako tá juniorka stále. A hlavne, neviem, podľa mňa je možno tá kanadská juniorka skôr pre tých hráčov, ktorí sú ako tí útočníci, že sa tam ešte vedia vyhrať, ešte nemajú ten fyzický fond na to, že by hrali u mužov. A ja som vlastne aj vedel už aj u mužov hrať, že som akože stíhal, aj som mal na to silu aj všetko, len proste tam ako prišlo mi to, že som v tej Kanáde akože ostal tak ako keby na jednom mieste. Čiže potom si sa presunul do Čiech. Áno. Tam si sa dostal ako? Tam tiež akože viac menej som dostal ponuku, že či tam chcem ísť hrať a tiež som akože veľmi neváhal, lebo predsa tá Česká extraliga je dobrá a chcel som tam ísť a viac menej bolo to tiež také, že ako chcel som tam ísť určite, ten tréner som ho aj poznal, lebo chodil na, bol to tréner českej reprezentácie do 18 rokov myslím, vtedy, čiže alebo do 20, že som ho poznal viac menej. Vedel som o ňom a aj on o mne, čiže ma sledoval, takže som vedel, že asi ma bude poznať aj tak. Čiže som veľmi ako neváhal a zobral som to tam a z začiatku ako bolo to tak, že viac menej ešte ma tak pripravovali tí trenéri a potom som sa už do toho dostával a aj som dosť celkom hral
ale potom neboli sme na to dobre tabulkovo, takže vymenili nám trenera a už to išlo potom tak dole vodou, dá sa povedať, že už som veľmi nehral, hral som prvú ligu a tak už som sa potom, ako, už som išiel potom do Nitry. No. No, ja som čítala jeden rozhovor s tebou, kde si povedal, že to bolo pre teba nejaké, než úplne, že depresívne, ale také nie frustrujúce obdobie. Hej, hej, ako bolo to veľmi, veľmi frustrujúce obdobie a lebo viac menej, ako ja som neveľmi tá prvá liga v Česku, akože sa mi tam nepáčilo a zle, nehralo sa mi tam dobre, nebolo to taký ten štýl, ktorý mám rád a proste bol som veľmi akože taký negatívny a dosť som akože ma to strašne bavilo vtedy a bolo to ako ťažké obdobie, ale už som rád, že som sa z toho dostal a som späť. Keď hovoríš, že to nebol taký ten štýl, aký máš rád, tak aký to bol štýl a aký štýl máš rád? A neviem, tak to akože tak ako podľa mňa chlapci, čo tu nahráme akože tú našu extraligu a ideme hrať aj preto, podľa mňa v prípadných zápasoch sme mali výsledky proti českým prvoligistom neveľmi dobre, lebo nám to strašne nesedí, lebo ako podľa mňa oni hrajú taký hokej dosť agresívny a taký ako keby bez hlavy a my skôr to vieme si akože podržať ten puk a takto si to nahrať, čiže ako nehovorím, že sú zlí, ale tí Češi podľa mňa akože je to dobrá liga, len akože podľa mňa dosť ťažká na to, ako, že to je prvá liga Česká. Hej. No. Z Čech si potom prišiel do Nitry, kde si strávil 3 roky, čo je celkom dosť. Ako hodnotíš svoje pôsobenie tam? No aj v Nitre akože bolo super, si myslím, neviem povedať asi nič zlé na Nitru, lebo akože to mesto, tí fanúšici sú akože výborní tam. Aj manažéri, tréneri, akože bolo to super, aj chalani v kabíne, mali sme tam tiež s Braňom Mezem, ktorý mal kopec zápasov v NHL a tiež od neho som sa naučil dosť. A aj od chalanov, ako Ivan Švárne, tiež obrovský profesionál, čiže bolo to akože veľmi dobré pre mňa. A prečo si sa po 3 rokoch rozhodol opustiť Nitru? Chcel tak si už, zmenu, alebo... Hej, asi tak, že už som sa cítil, že sa tam ako nejako neposúvam, že už som ako keby stagnoval a cítil som, že by som potreboval takú zmenu, že niekam inde. A tak som viac menej akože čakal, čo príde a dostal som túto ponuku a vedel som akože, že aj Samo Slovenský tu má ponuku, s ktorým sú veľmi dobrý kamarát a vedel som, že Filip Baša dostáva, ktorým tiež akože máme veľmi dobrý vzťah, čiže akože vedel som, akí chlapci tu budú a viac menej aj to tak zavažilo, že tu chcem ísť aj hlavne akože o trénerovi Kudelkovi som počul len dobré veci, keď som volal chlapcom, ktorí tu hrali a tak, čiže som vedel, že asi nebude na čím uvažovať a chcel som tu ísť. Mal si aj iné ponuky, lebo na Facebooku padla otázka od fanúšikov, či ťa nechceli do Spišskej, keďže si rodák. Hej, akože chceli aj do Spišskej, ale tam sme sa nejako neodohodli a tu som videl akože takú väčšiu ako keby, neviem, motiváciu, ale... Perspektívu možno. Perspektívu, akože by sme mohli niečo dokázať, čiže som tu aj preto sa tak rozhodol. Ako zatiaľ sa ti páči u nás v Michalovciach? Zázemie, fanúšikovia. Hej, akože je to super, to zázemie, čo máme, ako máme kabínu, je to, akože toto som nemal ešte asi nikde v žiadnom týme takéto zázemie, je to fakt akože perfektné. A hlavne naši kustodi, ako sa o nás starajú, to je, toto som ešte fakt akože takú starostlivosť hráčov, ako oni nám dávajú, som ešte nezažil, sú perfektní obidvaja. A tak, ako sa o nás starajú, je to... Naozaj, rád keď sú s nami, akože ani. Je to perfektné. No. Po niekoľkých rokoch ti došla opäť pozvánka do slovenskej reprezentácie. Kedy ti to oznámili, ako ti to oznámili? Tak myslím, že vtedy akurát sme po zápase s Humenným, ak sme prišli naspäť do kabíny, tak mi volalo nejaké číslo, tak som to zdvihol a pán Frihal mi volal a zmenej, že či som zdravý, či všetko v pohode a tak, a že budem dostanem nominačku zajtra, že vyjde a že budem na tej nominačke, že či prídem a tak, takže som bol rád, že som sa potešil a som veľmi rád za túto pozvánku a teším sa. Ty si mal túto sezónu zranenie, ale dostal si sa opäť do formy, máš skvelú formu, môžeme povedať, ako sa cítiš zdravotne? Tak ešte stále si myslím, že tá noha ešte nie je úplne že 100%, ale tak ono to po mňa bude ešte dlho boleť, lebo je to taká vec, ktorá boli dlhšie. Čiže to už ani tak neriešim a stále si to len tak ako nejako dávam, akože tejpujem a tak, čiže že by to držalo dobre a že by sa to nejako zase nevrátilo.
Takže, ale som rád, že na to vôbec nemyslím, že či to som bol zranený alebo nie, len akože to som to ešte asi nezažil, že som mal také dlhé zranenie ako mesiac a lebo predtým, keď som bol nejaký zranený, tak to bolo možno týždeň, dva, že maximálne, čiže to, ale keď po mesiaci už, ako mal som strašné už, ako ani nie, že depresia, ale mal som veľmi výčitky, že proste už by som chcel ísť hrať, už pomôcť tomu týmu a proste, ak som videl tých chlapcov na rade, ak tam bojujú a chcú a že strašne by som chcel ísť pomôcť vždycky a potom, ak už som sa do toho, že som sa vrátil, tak som sa snažil byť taký, že ich, viem, že vtedy sa prehrávalo, tak snažil som sa byť taký, dať tomu energiu, taký nový impuls, že by sme proste sa netrapili chlapci, že by sme stále išli do toho a vyzerá to tak, že aj po tom team buildingu nám to zatiaľ veľmi dobre ide. A čo myslíš, čo je možno tajomstvo úspechu, alebo prečo sme sa po takom dlhšom teda čase naladili na víťaznú voľnu? Tak ja si myslím, že my sme aj od začiatku, akože od začiatku sezóny, že mali sme v hlavách viac menej, aj keď sme sa prehral nejaký zápas alebo sa prehrávalo, že stále nebolo také, lebo keď som hral v nejakom týme, čo sme boli akože takí, že neboli sme až takí dobrí a sa začalo prehrávať, tak už sa začala byť taká depresia, začalo byť to také ťažké, že každý si povie, že no, čo keď sa vypadne toto, ale podľa mňa tu nesme aj ani jedného hráča, ktorý by na to pomyslel a každý vedel, že proste máme tú kvalitu, že sa vieme proste vyhrať ten zápas a ono sa len to možno, bo, treba mám chvíľu času, aby sme sa trochu viac zohrali alebo proste neviem, tak nejak akože dali viac dokopy a teraz si myslím, že nám to vychádza aj preto, že sme viac zohratí aj proste celkovo nám to už akože ide veľmi dobre, si myslím. Na Facebooku padla otázka aj od fanúšika, že čo by pre teba znamenalo, aby si sa dostal na majstrovstvá do Čiech? Tak na to ešte tak úplne neuvažujem nad tým dopredu, ale ako bol by som veľmi rád a určite by to bolo niečo špeciálne ešte aj v Čechách, že asi by prišlo veľa kamarátov aj rodina, čiže bol by to akože veľmi príjemný zážitok. Máš za sebou množstvo úspechov v kariére, ale čo možno považuje za ten najväčší? Alebo na čo si najviac hrdý? Najviac hrdý? Neviem zatiaľ. Akože taký najväčší asi by som povedal, že to tretie miesto asi, či druhé miesto s Nitrou. Tretie som si pomenul s Dorastom. Dobre, no druhé miesto s Nitrou, lebo to bolo také, že ešte v finále ako extra ligy bolo to veľmi dobré. Aj vtedy sme mali dobrý tím, aj dobrú partiu, čiže toto bolo také, že pre mňa také veľmi príjemné obdobie. Ale potom asi aj tie majstrovstvá do 20 rokov, keď som, čo som bol kapitán a to bol tiež pre mňa obrovský zážitok, lebo tiež sme vtedy si myslím, že sme mali ešte na tých Švédov v tom štvrťfinále a mohli sme ich poraziť, ale to už nevrátim naspäť, čiže ale myslím si, že vtedy sme boli fakt, že dobrý tým a išlo nám to tiež. Čo by si chcel možno vo svojej kariére ešte dosiahnuť? Titul s Michalom? No, tak to určite jednoznačne by som chcel titul tu v tejto lige a to každý rok idem do sezóny s tým, že chcem vyhrať viac menej titul a lebo je to asi to najviac, čo môžeme tu na dosiahnuť a myslím si, že ani tie individuálne akože ocenenia nie sú až také, ako keď sa vyhrá titul. Lebo to je to najviac, lebo to vyhrávam všetci spolu a je to super. Čo sa týka tvojich plánov do budúcna, vidíš sa skôr na Slovensku v extralíge, alebo možno by si chcel skúsiť opäť zahraničie? Neviem, tak nebudem predbiehať, lebo tak zase ešte nie je ešte len začiatok sezóny a teraz už pozerať na to, že kde by som mohol byť na ďalšiu sezónu, to je myslím si, že zbytočné. A ja sa rád pozerám na to, ako sme momentálne teraz a nikam sa nechystám, lebo chcem s Michalovcem pomôcť a proste hráme to jeden pre druhého tu na chlapci, čiže pomôcť týmu, aby sme sa dostali čo najďalej a predsa spolu sa potom radovali aj na konci. Keď spomínaš ten tým, dáme si pár otázok z kabíny. Vedľa to. Koho sedíš? Matúš Paločko. A z druhej strany? Z druhej strany Stena. Máš nejaké rituály pred zápasom? Ani nie. Nemám veľmi akože žiadne, len akurát jeden rituál, že mi musí dať Marek tieto štucne L-kové a nie XL-kové. Prečo? Tak ja som to zmenil a sme začali vyhrávať a si rozprávam, že musím to teraz mať tak stále. Kto podľa teba v kabine najviac zje? Fú. Kto najväčší jedák? Myslím si, že Kaby asi. Tak on, on je dosť vysoký aj veľký, čiže on toho, raz som bol u mňa na večeri a že ide aj mne navariť, tak on, ja som zjedol jedno, on akože dvakrát toľko zjedol a ja pozerám, že ty kokos tak pekne Kaby, že ale tak on je, no. Je aj silný dosť, čiže on musí jesť veľa.
Kto je podľa teba najlepší DJ v kabíne? Kto púšťa najlepšiu hudbu? Tak momentálne teraz púšťa Sena. A je to v pohode, si myslím, ale tak nemáme nejak veľa DJ-ov, si myslím, že tam vždy, keď niekto chce, tak si pustí niečo, ale väčšinou pred zápasom teraz púšťa Sena. No. A vy to nejak striedate alebo obmieniate, alebo na základe čoho vyberáte, kto bude púšťať hudbu? Ja neviem, ja som si nikdy do toho tak akože nepozeral, ani nikdy som nebol DJ, lebo ja to tak neriešim, akú pesničku počúvam. Čiže ja to tak neriešim, ale vôbec ani neviem vlastne, že kto to rieši, že kedy sa určuje DJ, alebo čo, proste krásne, kto chce hrať, tak hrá, ja neviem. Toto fakt ma akože nezaujíma veľmi, že nejaká bude hrať pesnička, viac menej. Čiže máš aj nejakú možno obľúbenú pesničku? Ani nemám spevák, asi, ale... Speváka, speváčku, kapelu. Ale tak mám rád, ja akože mám rád taký ten americký rap celkom. A asi mám rád 21 Savage, čo je... Ja ho tak celkom mám rád, no. Aj s Vašom tak si púšťame, alebo so Solom, čo máme nejaké pesničky spoločné a ho si máme tak radi, no. Čo robíš najradšej vo voľnom čase, mimo hokeja? Mimo hokeja? Neviem, tak asi tak niekedy, že záleží, či som novený, alebo nie, ale tak akože celkovo, neviem, tak venujem sa, neviem, kamarátom, priateľke a alebo pozriem si nejaký dobrý film, zahrám PlayStation a tak... Hovoríš o filmoch. Máš možno nejaký obľúbený film alebo nejaký tip pre fanúšikov, čo by si mali pozrieť? Tak za mňa asi taký jeden z najlepších filmov je asi Interstellar. Alebo ešte Wolf z Wall Street mám rád veľmi. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Tak je to dosť, ale asi mám rád... Akože potom, ako som hral v Nitre a mali sme tam predzápasové stehno, tak asi to stehno kurácie, lebo tam to bolo výborný efekt. Máš nejaké obľúbené možno miesto alebo mesto, kde tráviš čas, kde sa rád vraciaš stále? Neviem, tak asi tým, že som tak cestoval celý život, že som nebol tak často doma, tak asi celkovo tak, že vrátiť sa do Spiske, že tak mám tam veľa kamarátov aj tak rodinu, čiže... Akože je to také moje, dá sa povedať, že obľúbené miesto, že kde sa vrátim a je to super tam tiež. Zajtra, teda v piatok, nás čaká zápas proti Spiske, tvoja domovina kvázi. Veríš to nejak špeciálne, alebo? No tak jasne, tak určite mám tam veľa chlapcov, ktorí vždy mi kamarátov, ktorí mi vždy píšu, alebo tak, že Spiska vyhrá. Ja im to chcem vždycky vyvrátiť, že nie, my vyhráme proti Spiske, čiže... Je to vždy také, že viem sa ešte viac namotivovať na tento zápas a snažím sa ešte viac, ako by som mohol. No. Ale ako je to pre mňa také špeciálne. Poznám tam aj dosť tých chlapcov aj zo Spiske, akože s hráčov, čiže že je to také, vždy sa doberáme, ale nič im nedarujem nikdy. Jasne, tak snaď bude zajtra víťazstvo na našej strane. No, ja si myslím, že môžeme potešiť aj nejakých fanúšikov. Lístkami na zajtrajší zápas. Môže si vybrať z facebookových komentárov, ktoré otázky ťa možno zaujali najviac. Alebo kto si podľa teba zaslúži lístky. Tu mám najprv meno prečítať? Alebo môžeš, či... môžeš meno aj otázku. Tak Miloš Pažitka. Ako sa cíti u nás v Dukle a s kým vychádza najlepšie a či už zobral ako a z toho na brinzové halušky? No, čiže ako cítim sa tu veľmi dobre a cítim sa ako, dá sa povedať, ako doma, lebo je to tu akože fakt super, aj kabína je výborná, aj celkom mám tu na veľa spoluhráčov, ktorých mám rád, čiže je to super a s kým vychádza najlepšie, tak asi Filip Vašaš. Z nej sa taká dvojka, že my sa viac menej, niekedy nás ani chlapci nechápu, ale my sa chápeme, čiže to nám stačí a ešte aj Samo Solenský tiež. A brinzové halušky. Tak Senu som ešte nezobral na brinzové halušky, ale... Sena by ich asi ani nejedol. Asi kto vie, či by jedol, lebo je vegan, takže možno bez škvárkov, no. A bez brinze, či nie? Bez brinze. Vlastne iba brinze. Tak halušky s chlebíkom. Takže toho neberem potom radšej. Dobre. Máš nejakého druhého ešte vybratého? Hej. Marian Midlik. Ten sa pýta. Berieš zápas so Spiskou nejak špeciálne, keďže si ich odchovanec. No, tak, aj vlastne to už bolo, aj to už sme mali. No. Odpovedali. Čiže, no tak ako som vravil, no, že viac menej sa na to ešte viac teším, dá sa povedať. My vám budeme držať prsty, no ešte predtým, než sa rozlúčime aj s divákmi, tak ťa poprosím, aby si sa nám aj ty podpísal na našu stenu. A tu na vedľa glosího to dám. Či.
Ďakujem krásne, Boďo. Nie, niečo, čo by si chcel odkázať našim fanúšikom? Neviem, že choďte na štadión a tešte sa z toho hokeja, aj keď sa bude vyhrať, aj prehrávať, lebo to potrebujeme stále vašu podporu. Tak sa budeme na vás tešiť už zajtra. Ďakujeme.